Chudnite nielen vodne, ale aj v noci. Extra Slim Day and Night plne využíva premenu metabolizmu počas dňa a noci a dokonale sa tak prispôsobuje vášmu organizmu. Denná tabletka je určená na hodiny intenzívneho telesného metabolizmu. Spôsobuje zmiernenie potreby prijímať nadbytočné množstvo potravy, rovnako ovplyvňuje termoregulačné centrum, účinkuje na energetický metabolizmus a spôsobuje redukciu tukových tkaní. Nočná tabletka je určená na regeneračnú fázu dňa s utlmeným metabolizmom. Táto tabletka obsahuje extrakt z morskej riasy, ktorý zabraňuje ukladaniu tukov a taktiež obsahuje vlákninu z mexického kaktusu, ktorý zvyšuje pocit sítosti.